Minulý týždeň mesto Martin doslova ožilo mnohými divadelnými inscenáciami z rôznych kútov Slovenska, pričom nechýbali ani zahraniční hostia. S našou kamerou sme zisťovali, aký vlastne bol 14. ročník festivalu Dotyky a spojenia. Viac ako 8000 divákov si nenechalo ujsť tohto ročný divadelný festival, v rámci ktorého sa od 18. do 23. júna v Martine predstavili najmä tie najlepšie inscenácie z poslednej sezóny. Z celkovej ponuky to ale nebolo všetko. Tak ja si myslím, že 14. ročník festivalu Dotyky a spojenia bol, tak ako aj ostatné ročníky, pestrý a v porovnaní s tým minulým ročníkom možno o čosi bohatší o niektoré aktivity, akcie, ktoré sa diali pred divadlom na námestí. Mohli sme si dovoliť tentokrát väčší stage a aj väčší počet akcií takýchto off-programových, keď to tak mám nazvať. A ten interný vnútrodivadelný program bol už štandardne veľmi zaujímavo vyskladaný z divadiel. Celkovo sme odohrali 35 predstavení z 31 inscenácií, lebo niektoré hrali dvakrát, ako napríklad Teatro Tatro Studio, Slovenské národné divadlo, čo sme radi, že sú ochotní vždycky dvakrát zahrať a tým uspokojiť aj divácky záujem. Jedno Batolárium sme zahrali dvakrát a my sa tešíme, že aj úplne od tých útlých 1,5 ročných až 3 ročných detí môžeme si vychovávať diváka. Organizátori sú so 14. ročníkom festivalu spokojní. Komplikácie malo na svedomí len miestami nepriaznivé počasie. Spokojnosť s festivalom si myslím, že môžu vyjadriť všetci, nielen diváci, ale aj my a organizátori, pretože okrem toho, že nám trošku zrušilo produkcie na vonkajšom pódiu to počasie, tak sme štvrtok, piatok a v sobotu museli niektoré produkcie tie vonkajšie preniesť práve do kina Strojar, čo sa odrazilo na návštevnosti. My keď sme to vypočítali spolu s platiacimi divákmi plus exteriér, tak vyše 8000 divákov navštívilo tento ročník festivalu, býva 10 a viac, takže tie koncerty, ktoré by sme odohrali na námestí, by určite trošku tú návštevnosť zdvihli, ale snažili sme sa to preniesť a čo je veľké pozitívum, aj kvôli tomu počasiu sme neprišli ani o jednu produkciu, čiže všetko sme odohrali. Program tohto ročného festivalu mohol byť bohatý najmä vďaka finančnej podpore, do ktorej sa po nedávnej nútenej správe mohlo opäť plnohodnotne zapojiť aj mesto Martin. Vďaka fondu na podporu umenia a vďaka aj podpore, ktorá sa vrátila z mesta Martin, sme si mohli dovoliť naozaj ten program trošku spraviť veľkolepejšie. Za posledné roky chýbala tá dotácia z mesta, už je to nazad a my sme radi. Festival Dotyky a spojenia však nie je len o sledovaní, ale aj o diskusii. Práve tu majú možnosť diváci nahliadnúť do zákulisia divadla, bližšie poznať hercov i režisérov. Ďalšou súčasťou festivalu sú diskusie o divadle, na jednej strane diskusie s divákmi, ktoré sa dejú bezprostredne po predstaveniach a potom je to tá tzv. Kritická platforma, kedy skupina vybraných slovenských kritikov hodnotí vždy ďalší deň inscenácie toho uplynulého dňa. Je to populárne, tie diskusie bezprostredne po predstaveniach, pretože bežní laickí diváci sa majú možnosť potom porozprávať s tvorcami a ostávalo dosť ľudí na tých diskusiách, pretože dramaturgická rada festivalu vybrala naozaj zaujímavé predstavenia, ktoré tú diskusiu podnecovali a aj tvorcovia takto priamo dostali spätnú väzbu, pretože potom na druhý deň v rámci kritickej platformy je to už taký pracovný program, kde tvorcovia sa rozprávajú s kritikmi a hodnotí sa to a tento prepis platformy potom aj vyjde v odbornom časopise. Tí, ktorí sa odborných diskusií zúčastniť nemohli, mali možnosť sledovať ich prostredníctvom internetu. O túto možnosť je zo strany divákov čoraz väčší záujem. My sme totižto taký projekt spustili asi pred rokom dvomi, že sme začali tú kritickú platformu snímať a streamovať v priamom prenose na internete a ten odber užívateľský v porovnaní s minulým ročníkom je výrazne vyšší. Myslím si, že hovorili chalani, že asi 700 ľudí sa na tú kritickú platformu dívalo aj online aspoň chvíľku, čo teda vo svete internetu veľké číslo nie, ale vo svete v kontexte divadelného festivalu a záujmu ľudí doma alebo pri telefónoch alebo pri obrazovkách počítačov je to celkom slušné číslo. A tá tendencia je rastúca, čiže mám radosť aj z toho, ak sa takéto novinky pre nás darí implementovať do toho, ako festival funguje a že je o to záujem. 14. ročník festivalu Dotyky a spojenia tak i tohto roku splnil svoju hlavnú úlohu, čo sa napokon odrazilo aj na samotnej návštevnosti. Poslaním toho festivalu je vyťahnuť to divadlo aj von na ulicu a doniesť divákom to tanečné divadlo, koncerty divadelné, ktoré by si možno bežne nešli pozrieť, či už do Bystrice, do Košíc, alebo mali sme tu súbor z Prahy, tak sa podarilo to, čo sme naozaj chceli.